Orbis Institút prináša projekt Bike Lab na školách. Je to zážitková forma vzdelávania žiakov a učiteľov na základných a stredných školách, kde sa snažíme prepájať formálne a neformálne metódy vzdelávania. Zážitkovými metodami vyučujeme a prepájame vedomosti z oblasti fyziky, životného prostredia, ekológie a rovnako aj telesnej výchovy. A práve bicyklovaním sa snažíme u detí podporovať pozitívny vzťah k zdravému životnému štýlu. Tým, že aktivity sú postavené na zážitkových metodách, žiaci si zapamätajú veľa viacej, ich motivácia je vyššia a rovnako aj ich sústredenosť. Cieľom workshopov je prehlbiť a systematizovať poznatky z oblasti fyziky u detí a žiakov a rovnako zatraktívniť štúdium technických smerov. Rozvíjame aj kritické myslenie a argumentačné zručnosti detí a snažíme sa workshopy postaviť tak, aby za jeden deň prešlo na škole našim vzdelávaním zhruba 80 detí. A tešíme sa aj na spoluprácu s vašou školou.